Na čo sú ti love, tituly a známky, keď sa pozeráš do očí vyhasnuté mamky a vedľa leží bezvládne telo tvojho brata, alebo pred očami stráca svojho kamaráta. Život sa nehlási, srdce sa vypne, smrť nad nimi stojí s kosou, už to není vtipné. A vtedy veľmi rýchlo zdrhá, kto je pod priemer, pretože veľkí páni začnú hneď KPR. Bojujem tu od teba, len že z tvojich vier život odchádza do neba, do iných sfér. Ale nič viac není treba, brate, to mi ver, len sa nebáť a začať robiť KPR. Haló, počuješ ma? Bez obrazu zvuku, žiadna reakcia napriek hluku. Zatrazni ma jeho štipni, keď nič nezaberá. Potrebujem pomoc. Zakrič ako zviera, dva prsty pod bradu, čelo, záklon hlavy. Niekedy stačí iba toto a všetko sa spraví. Prilož ucho k ústam do mŕtvého ticha, počuješ a cítiš, či sa nerozdýcha. Kúkaj na ruku.